Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Planet Nomads. No, bol som tam na takom malom prieskume a stalo sa, čo som nečakal. No, mimo to som ožiarený, čiže mal by som sa vyspať, ale myslel som si, že už pôjdem domov a auto sa nehybe. Napravo vidíte, že ten šesťuholník mám taký bledošedý a ten naľavo je taký svetlejší. No, to znamená, že vlastne mám vybité baterky. Takže, rýchlo som si tu napostavil tú takú núdzovú tiskárnu a vyrobil som súčiastky, aby som, už sa dorobili, aby som mohol postaviť generátor. Biogenerátor. Dobre. A ten teraz tam nahádžem palivo a mal by som ho nejak C-čko napojiť. Aha. Ja to nedokážem spojiť. Moment. C. Ja som truhlík. Ja som si o to vypol. No to je nejaká skratka. Takže, tak nastúpim. Jasne, ono ide. Plán je poplach. Takže, všetko pobereme. Dúfam, že sa to teraz do mňa zmestí. To na už nič není. Dobre. Takže to akurát rozoberem. Fajn. Takže sa vraciame. A ak som išiel okolo toho portu... obelisku. Kde je obelisk? Tu je obelisk. Tu sú ešte pekné kamene. Tak sekundička si toto naťažím. To sa mi nejak prestáva páči, ako to dymí. Dobre. Fajn. Takže ideme k tomu obelisku. 260 metrov. A kde mi ukazuje stav batérií? Na to som nejak neprišiel. Pozor. No dúfam, že to teraz bude taká rýchlovka, takže... radšej troška ďalej. Tak. Jednotka. A teraz to už bere. Ježiš. Nie, jednotka. Tada, super. Check refinery furbo. No, vrátime sa rýchlo domov, lebo sme ožiarení. Áno, to na to už tuším spoznám. Jo, to je tá loď. A my sme... tu na. Takže sa prebehnem vyspať. Lebo tu nám píše, keď dám toto, že dlhodobé otrava vystrojené som bol z žiareniu, takže mám si dať dlhodobý spánok. Čo sa berie ako dlhodobý spánok? You are well rested. Dobre. Takže sme vyliečení. Ja neviem, že by som už toto rozobral, tieto veci, a odniesol to tam do základne. Ja som tam urobil také... vlastne tie kamene môžem dať tu na spracovávať. A čo ešte? Iba to a toto ešte. Tak. A dáme tu na vyrábať. Týchto napríklad 30, tohto mám kopec, elektroniky nejakých, to čo je, nie, toto je, týchto nejakých 30, to nám treba ešte, čo dokáže vyrobiť karbón? Či kompozitné?
Keď ich nemá. Má kompozitné? Nemá kompozitné. Počkaj, toto je červené, čiže aha. Jaj, toto biofúl potrebuje tak. Kompozitné tiež dáme nejakých 30. A baterky si dám 10. To sa medzi tým vyrobia. Mechanicky nejakých 20. No tu ešte nejakých skill 20. Dobre. A nám to bude stačiť. Tak, ideme na našu základňu. Ja som tam pre naše vozidko vyrobil, tak ako som spomínal, tú rampu. Prečo som to len tak načetol, že takto prídeme. Sorry, ako zamotol si sa mi pod kolesa. Takže to na takto prídeme a hneď môžeme takto vojsť dnu. Ale, to zoberieme tohto, keď sme ho zabili. Jednotka. Aha, môžeme aj mŕtvolu skenovať. Wow. Vyzaznám. Aha. Ešte môžeme zobrať sa niečo? Nie. Takže ideme sem. Tam som si robil také skladisko, že by som chcel, že príjem sem s autom, to nabije skladisko, z ktorého budem môcť dávať, vykladať, keď prídem z oného, z tripu. Takže toto napríklad vyhodím toto. Tu na pružine by som mal mať tu. Toto. Takto a... Dobre, takže to máme vyhádzané. No a... Jaj. A ja teraz... No tu nám máme ten generátor. Ešte taká... Ono, som sa pohral tu nás so schodami. To som chcel, že vlastne, aby som sa dostal hore, takže vlastne som tu navložil schodisko. Tu je strop na kockách. A s týmto som mal strašný problém, že ako to tam vložiť. Nakoniec som to tam vložil za pomoci... Som to potom rozobral. Za pomoci tohto. Že vlastne to som si tu navložil a potom mi dovolilo to dať nižšie oka. Takže tu nám máme generátor. A tu už mám navrhnutý, že bude... Takže oplašťovanie elektronické. Tak to ja si zoberiem toto. Elektronické, mechanické. A tieto komponenty. A ešte skla prist. To sú také základné súčiastky, ktoré naozaj budeme potrebovať. No takže tu má ten tyčko. Niční lampa, stropné svetidlo. Wow. No a teraz toto môžeme napojiť, že chceme pripojiť toto ku tomto. OK, takže tento rozbočovač už je. A... No nie, som chcel... Aha, trubku. Ešte niečo môžeme zapojiť? To už musím odtiaľto. A teraz odtiaľto, cvičko. Naťať káble. Ale pozerám, že nič nepotrebuje. Jej, auto si môžeme to nabíjať. Nie, ups. Tak, a teraz vlastne dobíja... Aha, to nám teraz vypisuje kapacitu 66%. Jasne. Počkaj, to tiež... Aha, za koľko bude nabitý? 67. Počkajme chvíľočku, že či to skočí na 68. Áno. Dobre, takže teraz to dobíja, super. No a ja by som chcel to aj poprepájať, čiže máme tie trubky, ale... No by to chcel napríklad svetlo, takže vlastne teraz sme si odomkli svetlo. A toto by som chcel, terminál.
tu na, do tejto miestnosti, že toto si tu nahodíme. Blueprinty zatiaľ nie. A svetlo, rozpočovač vlastne. Rozbočovač. Kde bol? Tu je rozbočovač. A toto si postavíme na tie skladiska, aby sme mohli stavať. Áno, toto som vlastne chcel, čiže... Aha, tú trubku srandom potrebujem. Čiže potrebujem ešte toto. A už by som to mal mať. A to je šestka. Tak. No a ja si počťal. Počkať. Cočko. No, vyzerá, že je. Takže teraz tu by som chcel ten terminál. Trojka. Aha, to tu ide. Takto. Tu potrebujem nejaký stĺpik. Stĺpik. Jasne, stĺpik. Ale najprv si dám 4. Tu nás si dám... Aha, vlastne to už mám. Ten rozbočovač pichnutý, že... Tak. A ja by som to chcel vlastne teraz... Cčko. Toto pripojiť k tomuto. Áno. A tu nadáme svetlo. Svetlo. Aha, toto je vlastne tá prechodka, ako sme mali tam, jasne. Ale teraz potrebujem svetlo. Light. To nie je vnútorná lampa, ale ešte taká štvorca by tu mala byť. Aha, toto. Takže toto si dám sem. To je 5. Takto, je tu uprostred. Tečka. Kompozitný. Takže mi to zatiaľ nefunguje. Ja skúsim, že... Či to treba odtiaľto napojiť. Takže odtiaľto. Aha, takže toto nepotrebuje šťavu. Ale potom kompozitný, alebo kompozitná nemám. Jo. Asi by bolo rozumné to na to presunúť. Že vlastne to by som si dal reaktor, či ten generátor. A možno by som to už takto predelil aj stenou. Že po prípade to by bude ešte nejaký jeden generátor. A toto by som ešte predlžil a to by boli vlastne tie 3D skenery. 3D tlačiarne. A na poschodí by boli vlastne tie food a tieto veci. A toto možno by som presklil. Vlastne bol by to taký presklený pochod a dal by som to na stĺpy, že vlastne aby to bol len taký zasklený, presklená, kryté státi, tak. No ale, takže ideme si pre tie. Pre tie kompozitné články, či veci. To by už malo byť na vyrobené. Tak. Dobre, takže máme kompozitné 20, OK. Aspoň čosi. No. A vlastne by som chcel... Tam vlastne na ktoré komponenty bude, že musím postaviť túto rampu. Takže... Vyvýšená a plovúci podlaha. Na schody si postavíme.
Zabra dwie. No a teraz tu na vlastne si môžeme postaviť už aj to rohové. Zabra dvie. Tu na rohový corner. 7. Takto. Super. Tak, a máme zabradlička. Bomba. Tu nás som chcel. Toto. No, tuto. Takto. Cečka. Čka, toto. Tak. A tu na kocky. Toto sú dlhé stĺpy, ale ja som tu na videl aj také. Á, tu na kocky. 5. Tak toto. No, tu na to dám. Takto jedna, druhá a tretia, na tri. A tu nadám ten terminál. Tak. No super, a tu nám máme. Ježiň pod prúdom. Zasa. Cčko. Tak. Tak, a tu nám môžeme ovládať dvere. Super. No. A môžeme premenovať, rozbočovač. Teraz vlastne dvojka. Ja to, keď to premenujem, tak vidíte? A tým som to pokašľal, že už to nemôžem ovládať. Čiže teraz musím ísť priamo do toho rozbočovača a Počkať. Aha, to som tento vypol. Aha, Ečkom to zapínam. Jasne. Takže túto konzolu možno by som mal priamo nechať stále napájanú. Čiže takto. Moment. Prečo mi to už nejde? Cčko. Jasne. Cčko. Ešte raz. Ja som mal zapnutý ten... Jaj, tak. Odtiaľ to. Čo to musím rozpojiť? Dobre, už je to odpojené. A teraz vlastne priamo odtiaľto chcem natiahnuť kábel do terminálu. Čiže terminál, aby bol stále pod prúdom. A tento... Tento by som mohol premenovať ako rozbočovač zádverie. Žíza. To by mohol byť asi takto. Za... Desiačko, tu na. OK. No a teraz keď príjem tu na rozbočovač zádverí, vypnem, zapnem svetla. Super. Bomba. Takže máme schodíky. Tu na. Toto pozvárame. Môžeme skúsiť. No a čím men? Sme zvárať už. Aha, došli baterky.
super. Takže máme to na tú pristávaciu. Pristávaciu. Aha, počkaj. Dobre, to sme zobrali. OK, a chcelo by to nejak dostať dovnútra. Ja som tu navidel vlastne tú dosku túto. Tam si trojka. Ono je, a ono je prichodzia, čiže vlastne to je, že vy to postavíte stenu alebo strop. A cez to vlastne bude prechádzať po trubie. No, takže to by sme... No čo to ešte máme ďalej? No máme to, čo sa nám podomýkalo z dvia. Plovúci zákon. To skús... A to nie je. Majestik. 40 tých oných koníkov potrebujem, aby som spravil... dekorátny... No. Čo ešte nemám? Čo som ešte nepostavil? Plot. Skúsime postaviť plot. Či sa niečo domkne. Alebo šeska. To je fakt len také pokusom, jo. Tak, tečko. Nič. Ale bude to zaujímavé, to na taký plotík. By som chcel potom ten stĺp a... Toto je čo? Vnitřní lampa. Však vnútornú lampu som už postavil. Či to beru ako vnútornú lampu? Ten solárny majak by som si mohol postaviť. To je tiež pravda. Zase trojka. Postavíme si od tuna napríklad. Nič sa nedomklo, ale... Moment. RGB. Oh. Base. OK. Čo to ešte máme? Zapnú navigáciu. A? Aha, počka, a... Asi ručné vládanie. Čo znamená ručné automatické vládanie? Dobre. Takže máme tu na bojku už... Aha, Ačko, jasne, Ačko. Super. To dávno som skenoval. Ruda, jedlo. Otáznik. Fialový otáznik. Červený otáznik. Milión otázničkov. Takže čo skúsime, čo ešte nemám postavené, takže... Malá zbrojírna. Vyšená podlaha. Skúsim toto a rampu sme postavili, zabrali sme postavili. Replikátor. Ja som ten replikátor možno postavil na a plovúci sa. Plovúci. Takže skúsime na šestka. A môže sa to pripäť k tomuto? Takto. A ju zvedľa. Takže nič sa nepostavilo navyše. Fajn. Potom osmička. Tá vyvýšená. Č
Čiže toto je vlastne plavúci. Nedostatok surovín. Tkanina, aha. Tkanina, hm. Tkaninu nemám. Ja to na to musím rozšíriť. Ja si myslím, že to navyslíme to. Ty si čo? Tak to na tento strom tiež. A toto ešte máme. Tak. A tu nám... Táto základná. Takže tu, no, ja si myslím, že toto by sa veselo ešte mohlo o dva rady zväčšiť. Takto. Že by som to aj rozšíril. Ja si myslím, že rozšíriť to nie treba. Dobre, všetko to je. No a to je vlastne, aby som nahádzal tie... ten assembler a čo mi ešte chýba? Malá lekárska tiskárna. Čiže to som si postavil hore, takže tam zase môžem tie veľké tiež stavať takto. Nie, to je moc hrubé, či? Nie to moc hrubé? Aké to hrubé? No je to hrubšie. Čiže tam pôjdu asi tie stropné. Stropní panely. 4. My sensors show you are slightly thirsty. OK. Tak. Ešte kusok, ešte kusok. Je to zrovna, je to zrovna. Tak. Super. Aha. Majte sa krásne. Píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. A zase na budúce. Ahojte.